Čauko lajky, vítam z ďalšieho videa, tentokrát to bude zase z hry Team Fortress 2. A tentokrát ako chcel som natočiť niečo iné, ale nevadí. Ale je tu taký hacker, alebo ako ho nazvať. Jednoducho pozrite sa, scout. A toto. Pravdepodobne používa konzolu. Ho mám natočeného, reportnem. Počkajte. Čo? Hlasí. OK, takže takto. OK. Takže toto je čo? Obrázek, meno. Sakra, prečo som tam dal len ten obrázok? OK. Som zvedavý, ako sa mu to bude páčiť teraz. No, počkaj. OK. Naprosto nereálne. On si povedal fuck the system. Ty kokso. OK. Ó, pekný kill. Takže toto bolo na dnes všetko. Pokiaľ sa vám tento diel páčil, toto k pristihnutie. No, je to používa konzolu. Pretože napríklad na random serveroch, keď držia nejakú zbraň, ktorá nie je pre nich, no tak vlastne sú iba také ako keby pantomima, nie že pantomima, ale také sochy. No a oni jednoducho... Shit. Oni jednoducho sú hentagrany, keď im tá zbraň sedí, alebo ako to povedať. OK, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, prípadne odber. No, ja sa s vami lúčim, tak čaute.